Je Kubo a dneska ideme si zrobiť nejaké veci na motorke. Ideme hlavne vyčistiť sviečku, takže tu si zoberieme račňu, 16, orech. Tak, toto si zavrieme. Dáme si orech do račňu a ideme vonku do garáže, lebo ja všetko na rade tam nemám. Takže musím brať aj niečo z domu na rade. Ale garáž mám hneď tam vzadu, ako starú stajňu. Ale prerobil som si to tam. A zatím, keď pozeráte toto video, bol by som rád za odber, za like, keby ste mi dali. A budem sa snažiť robiť aj lepšie videá, len teraz natáčam s mobilom, s iPhone 14 a ináč mám kameru Senkor za 60 € a to tiež není veľká žiadna slava. No takže tu mám radiačku, ktorú som chcel tu dávať, lenže bol taký problém, že tu, jak vidíte, toto tu, ten kopček, to je mocno veľké, že ja to tam dám, ale nezaradím ani dole, ani hore, takže by trebalo toto tak zrezať zarovna, aby to tam sadlo. To si nastavíme ledky, jak vidíte, tam sú hore ledky. Nastavíme si teraz na zeleno, barz nevidno, bo dneska je pekné počasie, to sa dosť teším, bo sa pôjdem asi dneska previesť. Tu som už toto dva polepy státe odlepil, tu keď vidíte, dobre, lebo oni sa mocno odlepujú a som rozmýšľal, že dám to tú celú ako motorku, že stiahnem polepy a že možno aj toto stiahnem, ale keď budem stiahovať, tak asi toto nechám, no a neviem, že či mám dať do čistej čiernej, že či to dobre bude vyzerať, takže tak, takže tu máme handru. To si položíme tu. Tu máme všetko na rade, čo tu mám, keď vidíte dobre. Tu ešte sú také bratové hračky, čo tu má, lebo v dome nie sú miesto, no tá sú tu. Takže tak. Spadol nám orech. Dobre, už ideme na robotu. Nebavíme sa, nekecáme, ale ideme. No tu si zatím položím račňu. Motorku si nadvihnem. Dám tu. Tak ťažko išiel teraz stojan dať. Už raz sa mi nadlamal, tak som ho navaril naspäť. No, vezmeme si račňu, 16 orech dlhý. Vyberieme si kryto cviečky. Teraz neviem, do akej strany sa bude uvoľňovať, ale asi mám dobrú stranu. Nie, zlú stranu potom. Tu mám také zlé tesnenie, čo vždy tam zostane. Také tu. Čiže tak, no. Teraz by to malo ísť, čiže som zase tu načel. Toto je ťažká matika, jak sa hovorí. Zas toto tiesnenie. To najhoršie je na tým. Ale to nevadí, bo my už sviečku máme vykrútenú. No ako, nie že vykrútenú, ale už máme. No, keď vidíte, je čierna, jak neviem čo, naozaj. Takže si stáť, tu zoberieme kartač, takzvané, po šarisky. Tu prídeme. Som zlý kartač kúpil, bo oco má tiež kartač, ale taký fajný väčší a toto je mocno malý. Proste ja som išiel len do mesta, som videl vtedy, no tá som kúpil, nie, bože, za euro, tak nekúpim.
Tak no. Tu treba ho poriadne vyčistiť. Potom pozrieme, že či ešte dáva iskru. No sviečka, bo to je také popletené s tou sviečkou, bo raz ide, raz nejde, raz nedáva iskru, raz dáva iskru. Proste tak no. Teraz ešte si to vyčistím s handrou poriadne. Nech ono. Keď skúšate sviečku, no ja vám ukážem, jak sa to robí, ale keď budete tak skúšať, no tak zapnite iba kľúčik a toto stačí, benzín nezapínajte, bo ono. No takže tu si zapneme kľúčik, tu si zoberieme toto tu. Blato tu je všade, bo vždy iba chodím po bažinách. No teraz si musíte priložiť ku kostre. Tú vecičku si musíte priložiť ku kostre, tak jak teraz mám. Vyťahnite nakopávač, keď máte baterku, tam môžete ísť baterku, ja mám tiež baterku, tam je vzadu, lenže tu držiak tu bol taký držiak a on sa mi zlamal a mi kde spadol, keď som sa vozil a ja som baterku už mal dole, bo som akurát ju išiel nabíjať. Dobre, takže tak. Ale keď máte na elektricky, tam môžete elektricky a buď vás to kopne trošku, alebo budete vidieť, že dáva to iskru. Teraz ste videli iskru. Teraz dala iskru, takže je dobrá sviečka. Ešte raz to vyskúšam. Teraz. Takže, čo to znamená, že sviečka je dobrá, takže si ju môžeme dať stáde preč. Prehodíme si račňu. Tu som mal vždy trapenie dávať túto sviečku naspäť do dnuka, bo to fakt nechce dobre ísť, ale teraz na prvú šupu, asi kvôli tomu, že robím video. Takže tak. Mám trošku zlý hlas, bo som trošku chorý, ale to vôbec nevadí, pretože proste robím. Vietor nám zavrel dvere. Ríti tu. Dobre, takže je dobre zakrútená. Sviečku nikdy nezakrúťujte úplne, lebo sa vám pretočí zavit a môžete celé toto nové kupovať. A verte mi, není to veľmi lacné. Takže tak no. Tu máme sytič. Filter by mi trebalo už asi dakedy aj vyčistiť. Tu onen alternátor by mi trebalo novú gumičku tu dať, bo toto už ide tak zle. No a fakt ma štvu to tie polepy, bo proste to sú nekvalitné polepy. Ja som si chcel dávať vyrábať polepy, ale na takú čínsku motorku sa to neoplatí, lebo keby som mal KTM takú 500, tak si poviem 100 €, tak čo to je 100 €, to si kúpim, nie? Ale tu sú také polepy, že proste na takú motorku za 100 € sa neoplatia kúpiť polepy. No takže tu vidíte moju garáž, tak. No a tu máme ešte takú výstroj, tu je bordel, toto si nevšimajte, tu tiež je bordel, toto si tiež nevšimajte. Takže tu si dáme račňu, dáme naspäť motorku, takže sviečku máme vyčistenú, máme aj prekontrolovanú, že ide, takže je to dosť dobré. Čiže tak no. Tu som aj kúpil také kľúče, proste vidíte všetko, čo tu je. Dačo som našiel, čo ešte ja som mal, čo som mal ešte takedy v pivnici, dajaké na radie. Takže tak. A keď sa pýtate, že jaká ťažká je toto motorka, tam má okolo tých 70 kg. A keby ste si ju chceli kúpiť, tak ľudne mi píšte do komentárov alebo do správ na Instagram. Volám sa tam KUB00_125. Takže tak. Lebo ako je to dosť dobrá motorka, chválim si ju. Ani raz motorovo sa mi nepokazila. Maximálne raz, čo sa mi pokazilo,
no 2 razy sa mi pokazila, že baterku mi trebalo kúpiť novú a že tu, keď vidíte tie 2 kablíky, tá jeden som mal preštignutý, tá som musel ich dávať spolu, bo mi nechcela keby sviečka dávať iskru, bo ono. A keby ste takto vedeli mi poradiť, akože nejaké dobre polepy za dobrú cenu, no to mi dajte aj vedieť, bo ja by som kúpil aj polepy tak do 50 €. Ale nad 50 € to už nechcem kupovať. Takže tak, no. Takže to by bolo všetko a bol by som rád za like, za odber a za zdieľanie a vidíme sa v ďalšom videu, takže čaute.